Ďakujem stránke utnice.com za sponzorovanie kanálu Fuzzy Extra. Takže ak chcete nejaké tie koiny do fúdka, tak určite kliknite na prvý link v popise a použite kód Fuzzy pre 6% zľavu pri vašej objednávke. Takže čau, dišovia, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente počas Once to Watch. Dneska tu máme sobotu, čiže podľa mňa vyjde možno tak... Možno nový objektív hráč uvidíme, ale možno ich vydali obi dvoch už vtedy. I don't know. Možno aspoň ten SBC hráč nejaký jeden by mohol výsť, takže pôjdeme sa na to spoločne pozrieť. Šupni sem odber, zapni sem notifikácie pre viac podobného kontentu na tomto kanáli, daj sem like, ak sa ti videá páčia. A daj mi vedieť v komentároch, čo si myslíš o novom dizajne kanálu. Dal som tam Messiho a trošku som upravil dizajn banneru a tak ďalej proste, aby to trošku viac sedelo s FIFA 22, takže len taká menšia zmena. Každopádne poďme rovno do toho, poďme sa pozrieť do Objectives, či náhodou nám tu nepribudne niečo nové, ako včera nám pribudol Objective, ale nie hráč, takže uvidíme, že či ešte nejaký hráč nám tu predsa len nevíde. Vyzerá, že asi nevyšlo nič. Aba, vyšlo, doplnek zaujímavých hráči. Dokončením získajte doplnek z edice zaujímavých hráči, všetky odmeny sú neobchodovateľné. Je to tu iba na 4 dní. Zaujímaví hráči, domáci dres tu máme a nejaké tie XPčka. Odehrať 3 zápasy v ľubovolnom režimu foot a dostaneš logo, once to watch, ok. V ľubovolnom režimu foot strelte 10 golov, dostaneš choreo a vyhrajte 4 zápasy v režimu squad battles alebo rivals a dostaneš téma štadiónu once to watch. Ok, toto spravíš aj nechtiac, jednoducho pohodička, hej. Není to nič crazy, proste je to len doplnok, ale tie dresy sú náhodou celkom pekné, akože nepoviem, že nie. Dobre, takže to je všetko v rámci Objectives. Vyzerá, že asi už žiadny objektív hráč nevíde, čo je trošku škoda. Čakal som, že vyjdu dvaja, ale nečakal som, že vyjdu že hneď a potom už nič. Akože na jednej strane je to cool, že nám to dali hneď a vlastne môžeš to potom grindiť dlhšie, ale aj tak je to také zvláštne, že ich vydali hneď za sebou a potom nič. Hej, že to je také trošku zvláštne, že som myslel, že to dajú, že v piatok dajú jedného a ďalší piatok druhého. A keď ich vydali už tak veľa, tak som čakal, že možno aj teraz ešte vyjde jeden alebo dvaja, ale očividne asi už nie. Dobre, takže to je všetko v Objectives, ľudia. Poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či nás tu čaká nejaký nový hráč, prípadne niečo iné. A áno, čaká. Načaká nás tu Boadu. Miron Boadu. Okrem toho, tu máme niečo nové. Máme tu tento tu pack, Wijnaldum do PSG. Včera vyšla jeho SBCčka a dneska mu tu dali túto ešte ďalšiu SBCčku kvázi. Opäť oslabte touto výzvou Wijnaldumu přestup do PSG. Je to tu na 2 dní. Je to 50k pack. Ouu. Oh. OK, ľudia, toto je 50 kapek, ak neviete. Je tam tuším 24 hráčov a tuším 7 z nich sú vzácni. Je to v podstate ako keby 25 kapek, teda 50 kapek, len taký iný. A OK, je to untradeable, takže pozrieme sa, čo za to chcú. 75 rating, 10 vzácnych hráčov, 95 chemistry. To je náhodou fajn, to je veľmi fajn. Ako je to untradeable, ale dostaneš za 11 75 rated hráčov teoreticky 24 hráčov. Počkaj, nehovorím náhodou blbosť? Prémiu za tý jumbo balíček hráču. Hej, je to 50 kapek, ľudia, je to 50 kapek. 15 kapek by to bol vtedy, keby to bolo prémiový zlatý jumbo balíček, ale je to prémiový zlatý jumbo balíček hráču. Čiže jo, je to fakt 50 kapek, ktorom máte 24 hráčov. Toto si myslím, že sa oplatí spraviť, aj keď je to untradeable. Za 11 hráčov, nie vysoké ratingy, iba tu chemistry potrebujete, tak myslím si, že je to akože good. Jo, myslím si, že je to good, dostanete fakt 24 hráčov, môže vám niečo padnúť teoreticky. Myslím si, že toto není vôbec zlý deal, môže byť táto SBCčka. No a okrem toho je tu tento tu Boadu, ktorý mal perfektnú formu, tuším, v Eredivízii, ak sa nepamätám. Je to ten týpek? Myslím, že áno. Počkaj, chcem sa pozrieť, FIFA 21, Boadu, je to ten, čo mal celkom OK informy? Boadu. Jo, to je on, to je on. On mal celkom dobrý inform minulý rok. Celkom nabombenú kartu mal, takú OP, proste si pamätám, že o chvíľku ľudia používali. Takže to je on. No a prestúpil do AC Monaka, teda AS Monaka. Trojvidičkové skilly, 5-vidičkový weak foot, 183 cm, vyšší strední work rate, OK. Hneď prvý minus sú trojvidičkové skilly. Okrem toho, pace je good, strely nič moc, prihrávky katastrofálne, fakt že hrozné. Fú, toto nevyzerá dobre. Dribbling je OK a fyzická sila není moc dobrá. Bro, táto karta mala byť veľa mňa tak v Objectives, alebo musí byť za veľmi málo. Proste sú to dva segmenty, kamo dajte ho za dva gold squady. Reálne dajte tam, že jeden non-rare squad full a jeden rare squad napríklad. Ako, lebo toto nebude stať za to. Táto karta fakt není ničím špeciálna. OK, je tu jedna z tých požiadavok a chcú League One, kde je 83 rated squad. Ako není to veľa, hej, 83 sú lacné, bude to stať nejakých čo, 15 tisíc max? Čo stále je viac, ako by to mohlo stať. Proste čakal som, že možno tú kartu, fakt táto karta není ničím lákavá, musel by dostať fakt minimálne 2-3 upgrady, aby bol, že good. Takže tak, táto karta je aktuálne fakt akože ničím ma neláka. Proste máš lepších hráčov, oveľa, aj za lacno.
Táto karta by na markete bola v podstate discard, takže ak toto bude stať nejakých 15 tisíc, tak je to mierne overpriced. Ja by som ho kľudne dal fakt za 7-8 tisíc, dal by som tam dva gold squady a to by fakt vyšlo na nejakých 8 tisíc a to by bolo, že OK, môže byť. Tak to jednoducho, není to veľmi drahé, ale je to drahšie, ako by to bolo na markete podľa mňa. Ako máte tu dva tradable packy, ale nemyslím si, že to bude stať za to. Akože neviem, že či bude vôbec v základe týpek, ako musel by fakt mať veľkú formu, aby to malo nejaký zmysel túto kartu si vôbec zobrať do klubu, lebo takto si myslím, že napríklad mne by sa ani na striedačku nezišla táto karta, hej? A to sme na začiatku roka, takže fakt by musel dostať minimálne tie dva upgrady na nejakú 84 aspoň, vtedy by mohol byť OK, vtedy by mohol mať celkom cool kartičku. Takže to je vyzerá všetko, asi, pozrieme sa ešte len pre istotu, ale myslím, že je to všetko. Takže to je asi všetko dnešnému contentu, boys, pozrieme sa na Foodbin len v krátkosti, že koľko to bude stať. Otvoríme si potom preview pack, keď sa nám tento tu odomkne. No a pozrieme sa len v krátkosti, že koľko to nám to teda vyjde. Hej, vidíte 80% dislikeov na túto SBC. Tuto sa hneď ľuďom páči, hovorím, ten 50k pack fakt správte. To je podľa mňa veľmi, veľmi good deal, táto daily SBC kvázi. Ale toto podľa mňa není úplne dobrý deal, fakt táto karta by bola úplne, že discard. Je tu 83 etická z 80 chemistry. Toto je koľko? Toto bude nejakých 4000 coinov, ak sa nemýlim. A 83 musíme zistiť, že koľko stojí. 83 rated squad, že by on je 83? Jop, z 83 z 80 chemistry je 9600, čiže táto bude nejakých 9500 ľudia. 9500 plus 4000, táto SBCčka bude stať minimálne tých 13-14 tisíc, čo je trošku viac ako by som uvítal, keďže keby bol tradable, tak by stál veľmi málo. On by bol proste discard, bol by lacnejší na markete, ako je teraz v SBC. Som si tým istý, hej, keď sa pozrieme na najlacnejších one-stop žráčov, tak sa pozrie na to. 9700 Bellerin, 10000 Inks, hej, proste, on by stal 10000, jednoducho aj Dumfries 11000, hej, on by stal jednoducho 10-11 tisíc maximálne na markete, hrozne nízky rating je to, a v SBCčke bude stať minimálne tých 13 tisíc, čo je proste trošku viac, ako by stal na markete, čo znamená, že to není výhodná SBC, keďže podľa mňa SBCčky by mali byť vždycky lacnejšie, ako by boli karty na markete, keďže ich nemôžeš predať, hej, takže by ti mali dať aspoň zľavu kvôli tomu, že už sa nemôžeš toho zbaviť. Takže túto SBCčku by som osobne nerobil, akože není to o toľko, vieš, není to tak predražené, keďže je to stále lacná SBCčka. Ak to chceš riskum, že veríš mu, že bude mať veľmi veľa upgradeov, nech sa páči, ale ja sa tomuto určite vyvarujem, ja to osobne nebudem robiť a neláka ma. Fakt by musel byť veľmi, veľmi dobrý túto sezónu, aby to malo nejaký ten zmysel. Takže ja to nebudem stavať. Padol nám tu board hráč, by the way. No a toľko k tomu. Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte vy o dnešnom kontente. Dneska akože nič extra, ako vyšiel nám hráč, ale nič moc hráč. Vyšiel nám objektív, ale nič moc objektív. Ale tá daily SBC náhodou o ten 50 kapek si myslím, že je určite super. To proste choďte spraviť, možno vám niečo padne. Ja to spravím asi dneska na streame na hlavnom účte. Takže vidíme sa pravdepodobne zajtra. Vyjdú nám samozrejme zajtra tí ďalší, poslední traja once to watch hráči do pekov. A uvidíme, že to, kto to vlastne bude, kto nám ešte taký chýba v pekoch. Takže to bude všetko na dnes. Šupni sa like, ak sa ti video páčilo. Daj sem odber a zapni sa viacej pre viac podobného kontentu. Díky moc za podporu na tomto kanáli, boys. A vidíme sa zase zajtra o 19. Čaute.